Čaute mačiatka, ja som Alexandra a keď chcete vedieť prečo tu natácam ja namiesto Zelmírky, tak sa pozrite na Zelmírkin kanál, na ktorý teraz natácam Jano a na tento kanál budeme natáčať podcasty a teraz okamžite dajte odber mojej majiteľke na kanál NoDube, inak Zelmírka je moja sestrička milovaná, no a môj host do tohto podcastu je moja kamška, ktorú si o chvíľku predstavíme a jej majiteľka má tiež YouTube kanál a volá sa Judogi, takže tiež jej dajte odber, všetko vám dám do popisku a budú tu ako hostia aj moji súrodenci, takže sa mejt na kote sídno, ale ideme si predstaviť tú kamosku, ale pokud dúfam, že ani nemusím pripomínať like a odber a nejaký pekný komentárik, takže poďme ju rovno predstaviť. Či ja som Lucy a som hostom v podcaste, mám 4 mesiace a som Júčka, moja majiteľka je kamoška s majiteľkou Alexandry a aj my z Alexu School sme dobré kamarátky a preto ma pozvala do tohto podcastu a som za to veľmi vďačná, takže nám dajte odber a tešte sa na ďalšie skvelé videjka, no ako vám esteték poviem, no podcasty budú vychádzať možno tak jedenkrát za 2 týždne, takže tak. Že toto je moja kamoška a tiež bude so mnou natáčať, no a to je asi z tohto videa všetko, takže dajte odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. Ahoj.